Ja som sa k tejto knihe neskôr v pozícii generálneho riaditeľa veľmi často vracal. Snažil som sa tie myšlienky, tie princípy, o ktorých Steven v tej knihe hovorí, naozaj žiť a naozaj to fungovalo. Potom prišlo obdobie mojho života, kedy som vycúval trošku z toho vrcholového manažmentu a hľadal som, čo by som mohol robiť ďalej. A vtedy si ma našiel seminár 7 návykov skutočne efektívnych ľudí. Po absolvovaní tohto seminára som ešte lepšie pochopil celú tú ideu a skončilo to tým, že som dnes lektorom Franklin Covey a vediem sám tieto semináre. Je to fantastické, keď človek robí niečo, čo ho neskutočne baví. Neuveriteľne ma motivuje, keď vidím ľudí, ktorí po skončení seminára hovoria, že naozaj im to v tom najlepšom slova zmysle zmenilo život, že im to pomáha nájsť rovnováhu, balans v živote a že sú výrazne spokojnejší a aj efektívnejší. No a keď prišiel Steven Covey do Prahy a ja som mal možnosť ho stretnúť, tak vtedy som si uvedomil tú múdrosť starých materí, že raz zažiť je stokrát viac ako počuť. Zažiť Stevena Coveyho naživo je naozaj veľmi silný zážitok a Steven bude v Bratislave. Ja sa na to strašne teším.